Mala som skvelý nápad, ako zarobiť na podnikaní s koláčmi. Ale ten môj somar nechce o tom ani počuť. Ten môj sníva o sovách, tvoj o pštrosoch. Ale ani sovu, ani pštrosa si gukavička nevychutnáš. A vezmi si tak. Ľudia sa stále sobašia, babetka sa krstia. A ženy nemajú čas piecť. A niektoré to ani nevedia. No, určite nie je tak dobré ako ty. Oh, ďakujem, Mirka. Ponúkni sa, ponúkni. Je to výborné. Aj kavičku. Áno? Mám nápad. Poďme do toho spolu. Do čoho? No, myslíš, do koláčov? Áno. Pozri sa, obe budeme mať prácu. Áno. Ja budem robiť, čo bude treba a určite sa zapojí aj Ivanka. No počkaj, počkaj, Mirka, ale keď sa teraz začneme venovať tomu svojmu vlastnému projektu, tak ty dvaja sa naši zbláznia. Že nech sa zbláznia, čo nás po nich. Tak dobre, okej, okej. Mirka, zvládneme to? My dve, prosím ťa. Spolu sme vychovali 5 detí. Riadíme celú domácnosť. Toto zvládneme ľavou zadnou. Tu ste ženy? Mám také nervy. Jerguš je najväčší blbec pod slnkom. To môžeme začať v súťaži. Ja si myslím, že zvíťazí môj ženia, Mirka, že Emil, a ty asi, že Jerguš. Ženy, verte mi, na Jerguša nemáte. Aspoň, čo sa týka sprostosti. Počkaj, Svetli, máme niečo, čo ti určite zlepší náladu. O čo ide? S Mirkou začíname podnikať. Prídeš sa k nám?